Takže čaute ľudia, už som tu, no tak ideme robiť nové video. No takže, teraz bude prvá časť. Ja tu mám taký domček na strome, jak vidíte. A vidíte, že ja mám svoj domček. To už na to som vám teraz povedal. No a ja a my v týchto videách budem natáčať videá. A dneska natočím video a potom sa predve, to je jedno. No a potom natočím dneska dve videá a potom budem ukázať dneska vám ukážem prvú časť. No takže dneska bude prvý update. Takže sa môžete tešiť a pozrite video teraz. Ľudia neviem, kde mám misku. Dobre, tu mám misočku mám tu. Toto nalejeme do tejto a sem to dáme. Ľudia inak viete to, neby zaujímalo, že prečo to teče aj vtedy, keď tam dám nejakú paričku. Pozrite, tuto tam niečo. Kde je to sitko, čo som tu mal? Počkať. Je to moja už záležitosť. Tentokrát. Ja som tam dal teraz takúto mištičku. Takže dám to tam. Nalijem to tam. Toto dám. Takto dám sitka. By ste videli. No toto tam môžem naliať. A teraz je prvá dávka. Teraz je prvá dávka. Budem pozrieť. To na tomto sítku. Môžete vidieť. Na sítku, že je tam pár špiniek. No a to bolo v tej vode, čo mám tam, v tom kýbli. A to. Mám vodu a dám to sem. Túto vodu, čo mám tu, dám neviem kde. A dobre. Tu mám aj mach, keby ste chceli vedieť. Tu mám aj mach. Vidíte? No a toto si dáme, že s tými paričkami. Takto. Skontrolujem, že či tu mám čistú vodu, alebo takú so špinkami. Keď to mám so špinkami, tak urobím to, čo som robil aj predtým. A teraz mám dve. No tak idem to zase zopakovať. Teraz druhá dávka, teraz bude asi 10 dávok. Toto bude video také. Také dlhé, ak vidíte len shorts, ale nikdy si nevidíte také dlhé video odo mňa. Chceme vidieť, že toto bolo trošku tak, že niektorí sa mi tam dostali a nemajú sa mi tam dostali, no tak to dostali cez tri dierky. Dám to sem. No idem to sem. A takto. A tentokrát je parička vyšla na špíny. Asi. Zase išla na špíny, kde som počala dodať. Čo? Chceš, aby ti tam nepadlo do tej vody? Ne. Toto som ešte nevidel. Ty sa hráš s vodou a v ruke máš tablet. No, riešim vôbec. No, čiže... Hej, sem. No tak dobre. Ahojte. Ahojte. Uvidíme sa pri druhej časti, ktorá vyjde dneska
Počkajte. O 18:00 asi.